Ja mám na teba asi 15 otázok. Čím vás nechcem odradiť, kľudne svoje posielajte do slajda a možno niektoré z nich postíham aj ja. Netreba ťa podľa mňa veľmi predstavať. Či myslíš si, že treba? Ako sa predstavíš 2 vetami? Keď ťa niekto stretne na letisku a vôbec nevie, že kto si, tak čo mu povieš? Väčšinou poviem meno, priezvisko. Ahojte, som Miro Eker a veľa ľudí ma pozná pod pseudonymom DJ KG a mám rád hudbu, to je asi celé. Ja mám taký blok, neviem prečo, ešte z detstva, keď sa ma nejaká pani v obchode opýta, že vy čo robíte? Ja nepoviem, že som DJ, to bolo také, že keby som sa hanbil, ale chcel byť na to hrdý, tak ja radšej poviem, že som hudobník. A vždy je za tým otázka no a na čom hráte? No a už som vybavený. Takže ja už potom, no ale to není hranie. A hovorím, dobre. A tam už začína tá debata a potom to začne byť veľmi príjemné. Páči sa mi, že tebe netreba dávať veľa otázok, že vlastne z tých 15 možno si ideme tak vetri. Možno ja dám tebe. Začínal takou veľmi ľahkou. Čo si počúval cestou sem? Podcasty. Čiže už máš takú profesionálnu deformáciu, že hudba je práca, nebudem predsa pracovať zadarmo? Ale aby som to doplnil, počúval som vždycky každý piatok na Spotify vychádzajú objavy týždňa, to je taký akože taká moja rutina, taký môj chlebík. Takže musím povedať, že pred tými podcastami som počúval objavy týždňa, vždy novú hudbu, pretože každú sobotu pripravujem svoju radio show do Európy 2, aby to bolo teda nové a inovatívne. Ale podcasty, je to taká už deformácia, hej. Tým, že počúvaš strašne veľa hudby, tak snažím sa počúvať niečo sofistikovanejšie. No a máš pocit, že sa stále hudobne vyvíjaš? Že stále, že presne každý ten týždeň si dáš niečo nové a výrazne sa to mení? Alebo že v podstate už si sa našiel a len pridávaš niečo tak, aby to už bolo v tom štýle, ktorý už si zastabilizoval a už si tu spokojný? Skvelá otázka. Tým, že sa mení aj mindset ľudí a každý rok, každé 2 sa mení trošku taká esencia vnímania hudby, máme takéto svoje obľúbené, ale máme aj vo svojich hlavách, že sme otvorení niečomu novému. A ja sa snažím, teda v tom DJingu vždy bolo to pravidlo, že aj keď napríklad Madonna prišla do New Yorku, tak DJ boli vždy, ktorí mali tie prvé dosky a oni boli tí, ktorí vlastne prinášali tie nové trendy. Takže ten DJing alebo ten old school v tomto ponímaní vo mne ostal. Takže snažím sa aj ľudí edukovať niečím takým svojim pohľadom, niečím, čo DJ teda má urobiť a čo je to práve DJ-ské, teda prinášať novú hudbu a to je pre mňa to alfa omega, prečo to vlastne robím. No v tej prvšej diskusii bolo takéto pnutie medzi tým, že čo chcú ľudia a čo by si im ty chcel dávať. Áno. Tak ako máš pocit, že do akej miery formuješ ľudí ty a do akej miery formuje tvoje publikum teba? Všetko závisí od sorty eventu, pretože tak ako hudobník môže byť fantastický jazzový virtuóz a prídete dať ho do nejakého brutálneho klubu a prídete naozaj na to jeho umenie. A ten istý hudobník môže rovnako hrať vo skvelej popovej kapele, kde sú tie v podstate akordy dané a nemôže tú svoju virtuózitu až tak rozvíjať, tak to isté je aj v DJingu, že máte rôzne typy eventov, kde platí, že ten repertoár je istým spôsobom ohradený, čo naozaj tá finálna cieľová skupina chce, alebo potom je naozaj tá sorta ľudí, ktorá ide presne za tým, aby niečo objavovala. A ja mám pocit, že ja sa nachádzam v takom tom strede, pretože ja som bol vždy ten mainstreamový hráč, ktorý v podstate hrával aj v kluboch a prinášal aj nejakú kultúru a aj študentské akcie. Takže ja som niečo medzi, ale stále je to to, aby ten človek objavil aj tú novú hudbu a možno, že príde časom až po 3-4 mesiacoch na to, že to vlastne som priniesol ja. Ale toto ma asi na tom baví, že som asi v takom strede toho ponímania, že mám určitý slide skladieb, ktoré viem, že teda publikum chce a na ktoré fantasticky zareaguje. A potom je slide skladieb, ktoré viem, že sú nové a ktoré ich hitnú a možno o mesiac, o 2 ich si spomenú, že ich objavia na Spotify. Takže ja sa niekde tak asi v strede nachádzam toho celého. A spomínaš ten Spotify, ale je tam aj cítiť vplyv sociálnych sietí? Že celé leto niekto používa v Reelsoch nejakú pesničku a potom si to ľudia začnú pýtať a sú sklamaní, keď im nedáš Pedro a podobne? Presne toto by som nechcel hrávať, áno. Áno, sociálne siete to absolútne veľmi zlomili tým, že je veľmi vtipné sledovať, že napríklad Sade, ktorá vydala svoj album 30 rokov dozadu a skladba Smooth Operator bola vlastne
veľmi obľúbená skladba mojich rodičov, alebo teda tej generácie. A zrazu to na sociálnej sieti ani nevieme, prečo hitlo na nejakom vtipnom reelsku alebo takéto. A je sranda, že tento typ skladieb sa veľmi vracia a ja musím povedať, že sociálne siete zmenili spôsob počúvania hudby a niekedy ani na ňu nemáme odpoveď prečo. Stáva sa to, že ten track vznikol v nejakom zážitkovom reelsku, ktoré vlastne je veľmi interaktívne alebo veľmi sa zdieľa. Takže musím povedať, že sociálne siete veľmi zmenili aj DJ-skú hru a niekedy je to pre nás, že ja sám na tom telefóne, keď mi ho to niekto prinesie, tak sa pozriem, že fúha, že to čo je. A že by som to mal zahrať. A ten zákazník finálne mi hovorí, no nemusíš, tak máš telefon, tak daj YouTube, vieš, že sa to stane. Hovorím, OK. Takže je sranda, že niekedy aj s kvalitnou pesničkou príde človek, ktorý to celé predbehol, že to niekde počul, niekde to videl, že to niekto si pridal do príbehu a to ma fascinuje, ale sociálne siete úplne zmenili hru, čo sa týka aj DJingu. Teraz sa pokúsim o taký plynulý prechod a prejdeme na úplne inú tému. Som rád, že pár ľudí ocenilo. Vedátor hovorí o DJinku, chápete? Aký bol tvoj začiatok? Že kedy si povedal, že idem do toho, že toto je viacej ako zábava? Alebo nebol si náhodou ten štýl, že vôbec ma to nebaví, neznášam predávať autá, ale idem do toho? Poviem, že nie. Ja som dieťa komunizmu, ja som ročník 83 a ja som to celé navnímal, to znamená, že ja som to, čo si všetko môžete naštudovať v histórii DJingu, tak ja som magnetofónové pásky, ja som veľké kotúčové pásky, ja som vinyl, ja som CDčka, ja som USB, ja som všetko, proste ja som kompletka, hej. Nikoho som ešte nepočul sa takto chváliť tým, že ja som USB, ale áno. Tak ja som. Pokračuj ďalej. A ako dieťa ma absolútne fascinovalo to, že po páde komunizmu k nám prišlo obrovská dávka hudby, prišlo k nám MTV, prišlo k nám absolútne zahraničie, prišlo k nám satelit. A pamätám si doteraz, keď mnohí z vás, ktorí neviete, tak aby som mal hudobnú stanicu MTV, tak som musel ísť k satelitu a musel som ho otáčať, aby kde bolo MTV a kričal som môjmu otcovi, lebo ja som samozrejme cez okno nemohol výsť, bývali sme na 6. poschodí, aby som nevypadol, tak som ceruzkou, teraz zastav, že stačí, teraz mám MTV satelit. Na našich som podvolil, aby som teda tú hudbu pozeral, takže ja som bol ten, ktorý to aktívne sledoval, aktívne som vedel, aká hudobná skupina kedy vydala videoklip a tieto veci. A postupne som zistil, že neexistujú len muzikanti, ale sú aj hudobníci, ktorí reprodukujú hudbu a to bol DJing ranných 90. rokov. A ja som teda videl, že aj na ostrove Ibiza, Hobci, kde sa to deje, tí ľudia sú veľké osobnosti a veľmi fenomenálne ľudia. A vtedy vzniklo veľmi veľa zásadných projektov, ako bola veľká, obrovská Party Love Parade, kde bolo podľa Guinnessovej knihy rekordov 1,8 milióna ľudí v roku 1990 v Berlíne a tam som zistil, že tak toto je to a všetko to bolo potom moja dôležitá vizualizácia, čo si myslím, že je pre človeka v biznise veľmi dobré vizualizovať a ísť si za tým, že naozaj toto vo svete existuje a toto chcem v živote robiť. Takže formovalo, myslím si, že veľmi televízia, rádio a veci, ktoré som videl, že sa v zahraničí dejú a vedel som, že jedného dňa, ak si tieto veci budem vizualizovať a ak to naozaj budem robiť, tak sa to môže aj reálne stať na Slovensku. Nedalo mi to ale odpoveď na taký ten aspekt, že či si viacej cítil svoju vnútornú potrebu, alebo si vnímal potrebu ľudí okolo teba, alebo celkovo na Slovensku, že to sa tak hovorí, že prišla tá zmena a ľudia chceli, že konečne sa bude tancovať aj na iné veci ako Deja Ursinio a podobne. Takže do akej miery to bolo také, že ty si chcel, že si sa chcel vyjadriť, chcel si organizovať veci a podobne a do akej miery to bolo to, že ty si vnímal, že tá spoločnosť si niečo pýta a ty si ten, ktorý to tej spoločnosti môže dodať? No bolo to vo mne, pretože nebola to potrebná bola to asi aj potreba spoločnosti, ale dôležitý bol ten pocit, ktorý som v sebe mal, pretože to robilo vo mne určitú emóciu. A ja si osobne myslím, že človek, ak niečo v živote robí a cíti v sebe vnútornú emóciu, že niečo môže zmeniť, že ho to úplne naplňa alebo že s tým zaspáva, tak to je tá vec, ktorú má v živote robiť. A pre mňa to bolo to
pre mňa hudba mne spôsobovala úplne iný stav. Proste, aj keď niečo v živote milujete, tak niečo vám spôsobuje stav, že sa v tom cítite dobre, je vám tam dobre, robí vám to dobre a na základe tej emócie môžete možno, že zmeniť myslenie nejakých ľudí. A mňa vždy fascinovalo, že ako jedna pesnička dokáže v spoločnosti zmeniť myslenie človeka. To znamená, sami poznáte ten pocit, cítite sa niekde dobre, a počujete nejakú pesničku a úplne viete, kde sa nachádzate alebo máte na ňu spomienky a toto mňa fascinuje, že pre mňa to bola sila emócie, ako jedna pesnička alebo jeden track, ktorý dobre uložíte alebo ktorý dobre pustíte, dokáže zmeniť absolútny vibe v celej miestnosti. Takže bola to moja vnútorná potreba a tam som zistil, že ma to naplňa. Tu si mal koľko rokov cca? 12, 10. Čiže to ešte nebolo také, že idem robiť biznis, kačink, alebo už boli také, že to nebol biznis. Školská oslava a podobne. To boli veci a tým ja som začal chodiť na cirkevné gymnázium a tam som zistil, že sa dá takto robiť biznis, že som napríklad, v kostole niečo ozvučoval a dostal som sadu čipsov alebo Pán Boh zaplať, to je biznis. A tam som zistil, že aj cez takéto spôsoby sa dá hudba robiť a ovplyvňovať, že to bolo proste, hoci čo bola hudba, som dokázal robiť len, aby som s tou hudbou bol. A to bol pre mňa základ. Čiže tak veľmi plynulo to začalo prechádzať do toho, že niečo, čím sa dá živiť, že zrazu z balíku čipsov bolo 5 balíkov čipsov a to už sa 4 dajú predať a... Áno, a potom som vlastne zistil, že tie reholné sestry na mňa vyberajú vstupné v detskej telocvični, tak hovorím, tak sa podelme, že vám ostane na krížiky a mne ostane na niečo. No, tak toto bol taký prvý biznis. Čiže úplne taký veľmi prirodzený priebeh a v istom bode si čo povedal, že asi za to bude treba platiť nejaké dane, mal by som to formalizovať. Že to prišlo až neskôr, ja mám živnosť od 2006. Nemusíš hovoriť, že nemusíš hovoriť ja mám dobrý Finstat, takže pohode. Áno, tam som zistil, že sa to dá robiť aj takto a vlastne tam začala ale taká jedna problémová vec, pamätám si ju doteraz, že my sme sa vôbec dostávali k tej hudbe a tých pomer peňazí, ktoré ste dostávali za diskotéku, bol absolútny nepomer, koľko stali CD nosiče. To znamená, ja som dostával, za jedno večerné vystúpenie 500 korún a z toho 70 som dal na taxík, takže ostalo mi 430, hej. A jedno originálne CDčko stalo možno, že 600-700 korún, takže to bol veľmi veľký nepomer. No a pamätám si doteraz, že my sme po 2000 sme začali strašne veľa napalovať a to bolo veľmi nelegálne. Začínal som, priznám sa. A ja si pamätám doteraz, že v jednej reportáži televízii proste strašne veľa DJov chytali a to boli proste obrovské pokuty. A vtedy si človek musí povedať, že OK, tak musím ísť do toho nejakým legálnym spôsobom, pretože nestojí mi to za to, aby sa vôbec niečo takéto stalo. Takže jasno, ja som popri tom začal chodiť, do flaškárne a 8 hodín som sortoval flašky, ktoré proste zle vyzerali, tak museli ísť preč. Takže všetko som tomu podvolil, aby som si naozaj tie originálne CD nosiče kúpil a stal sa vlastne človekom, ktorý by bol veľmi kredibilný. No a full time prišiel kedy? Kedy si dal výpoveď vo flaškárni? V roku 2001, kedy som našiel inzerát, že v jednom malom nitrianskom klube, keďže Nitra bolo, alebo je veľké študentské mesto, tak že tam na inzerát, normálne v žltých novinách, hľadáme discjokeja, prídite na pohovor. Tak som prišiel a hrával som štvrtky asi pre 15 ľudí a majitelia boli z toho úplne hotoví, pretože jednak boli nahnevaní, že 13 ľudí stále tancovali, to znamená, nebola tržba. A jednak boli super prekvapení z toho, že z 15 ľudí 13 ľudí tam ostalo celú noc, čo bola ako taká moja devíza. No a postupne som teda začal dostávať, už teraz sa to hovorí bookingy alebo hrania a v podstate takou osobnou referenciou som sa dostal, pretože to neexistovalo, že som mal nejaké web alebo niečo, ale väčšinou to fungovalo nejakými osobnými referenciami, že tam asi bolo dobre, tam bolo fajn a takýmto spôsobom sa človek dostával postupným hraniam a len som videl zo sveta, že ten DJ zrazu nemusí byť človek, ktorý je niekde na boku a tam svieti trianglové svetlo, ale zrazu môže byť osobnosť, ktorá hrá pred veľa ľuďmi a po miléniu v roku 2004 prišli holandskí s DJmi
s obrovskými konceptami pre 25 000 ľudí, kde to úplne zmenilo a myslím si, že veľký zlom bol pre nás holandská legenda Tiesto, ktorý v roku 2004 ako prvý DJ vystúpil na olympijských hrách. A tam som vedel, že OK, tak tu sa deje veľký biznis, to môže byť veľká vec pre nás všetkých a aj to tak bolo. Čiže niekedy vtedy sa to aj na Slovensku začalo tak rozbíjať, že z 13 ľudí viacej ako 13 ľudí? U mňa áno, my sme mali silné 90. roky, naša scéna akože tanečnej hudby alebo celé DJ-kejské, dokonca musím povedať, že Ružomberok a Liptovský Mikuláš mali nenormálnych ľudí, ktorí formovali. Ináč, dokedy sa tomu hovorilo, že disc jockey? Aby to už sa nehovorí. To už viem, že kto povie disc jockey, tak poviem... Jaj, no, skúsme to tam toto zmeniť. Takže DJ Liptova a Ružomberku mali skvelý cit, takže shoutout všetkým s DJom, ktorí sú tu z Liptova, z Ružomberka. A myslím si, že po tomto roku že tak tu sa to začalo po roku 2003-2004 aj u mňa formovať, ale chcem len to povedať, že my sme mali veľkú DJ-skú scénu v 90. rokoch a chodili k nám fakt naozaj, že veľké esa svetového formátu za naozaj nič, lebo vedeli, že dokonca v Bratislave boli naozaj veľmi mienkotvorné kluby, ktoré už teraz nie sú. A potvrdilo to len, že ako Slovensko je úžasné publikum. Ale pre mňa to bol zlom okolo 2003-2004, to bolo obrovsky zlomové. No a ty poviem, že to nerobíš úplne všetko sám, že postupne minimálne máš nejakých ľudí, s ktorými si zvyknutý spolupracovať, že začala vznikať nejaká forma komunity spolupracovníkov a podobne. A znova, že kedy si povedal, že dobre, tak už som dal výpoveď o flaškárni a že teraz je čas, aby som nebol na všetko sám. Že už to nebude len, že kto ti zavolá, tak tam prídeš, ale že chceš mať nejakých stabilných ľudí, s ktorými spolupracuješ a podobne. To prišlo cca kedy? No, ja veľa vecí si akože robím sám, skôr sú to skôr takí akože externí ľudia, ktorí sa starajú o video, fotky a marketing, ktorý si ja zmyslím. Ale v podstate je to, tá hudba je z môjho pohľadu je na určité obdobie. Pretože keď ku vám už prídu nejaké, keď to není pre vás full-time job, tak ak príde rodina, ak prídu deti, tak už nechcete byť moc v tom nočnom živote, pretože to je veľmi náročné. Jednak cestovať, jednak nočný život, jednak spávať, podvoliť sa tomu všetkému a naozaj tá rodina alebo tí blízki ľudia, kto robí nočný život, vie vám o tom povedať, že je to veľká obeta. Takže ja mám ľudí na určitý čas a vždy už teraz premýšľam, že vždy si ich musím užiť, pretože počas tých 3-4 rokov chcem, aby vydali zo seba to najlepšie, pretože viem, že pôjdu ďalej a že sa aj oni posúvajú a ja sa niekde posúvam a už ten výkon po 3-4 rokoch nebudú mať možno, že také fresh nápady, ktoré možno, že teraz prinášajú rôzne technológie. Takže pre mňa je veľmi podstatné, že ak máte nejakých ľudí okolo seba, tak využiť z nich ten najlepší potenciál na to určité obdobie, pretože náš mozog aj všetci sa formujeme istým spôsobom a po nejakom určitom čase sa stáva, že ľudia od vás odídu z týmu, nie preto, že by ste si nerozumeli, ale pretože každého mindset je už úplne niekde iný. Takže ja mením ľudí nie veľmi často, ale ak ich mením, tak je to s tým spôsobom, že aby sme si odovzdali naozaj tú 100% energiu. A okolo mňa sa nachádzajú možno, že 3-4 aktívni ľudia, ktorí sú jeden na sociálne siete, druhý je na videá a dokonca mám jedného človeka, ktorý mi robí videosety strašne dlho, pretože má vo mne dôveru a vie, aký pohľad chcem. Ale väčšinou sú to okolo mňa 3-4 ľudia, ktorých akože nemením a ktorí sú akože stáli. Keď niekto robí vo fabrike alebo vo flaškárni 50 rokov, tak potom dostane také hodinky za odmenu, že vzorný zamestnanec a bolo to brané ako taká forma cnosti, že si lojálny danému podniku a ty teraz hovoríš taký opačný príklad, že je vlastne úplne v poriadku nadväzovať nejaké také, nechcem povedať, že krátkodobé kontrakty, ale že 3-4 roky je dosť veľa, ale zase nie je to ešte na tie hodinky. Takže toto je jedno z takých tvojich ponaučení, že je úplne v poriadku mať takú rýchlejšiu cirkuláciu a aj keď je ten človek zaujímavý, tak ho neťa aj so sebou 10 rokov, lebo už vás to oboch začne nudiť? Ja by som to ešte doplnil. Mám jedného človeka, pri ktorom toto pravidlo neplatí a myslím si, že je to o tom, že ten človek je pre mňa veľmi dôležité, aby so mnou samozrejme vyrastal, aby vedel môj pohľad na možno, že video, na sociálne siete alebo neviem čo. A samozrejme tento človek so mnou ostal, robí mi videá, ale je pre mňa veľmi dôležité, aby aj člen každého tímu sa vyvíjal. Je veľmi dôležité. A
A ak vidím, že môj člen nejakého tímu sa nevyvíja so mnou, pretože ja chcem to najlepšie z toho najlepšieho, ale nie preto, že to je nejaký egotrip, ale pretože si to ten trh vyžaduje, tak je pre mňa dôležité, aby sa vyvíjal, školil sa so mnou, mal nejaké poznanie, chodil so mnou. A je absolútne normálne, že nie každý to zvládne. A to sú tie veci, ktoré som povedal, že nie pre každého je nočný život a nie každý to chce. A tým pádom je absolútne normálne, že tá energia niekedy odíde a ja sa s každým lúčim v dobrom a stáva sa mi to, ale ak niekto naozaj sa so mnou vyvíja, ak niekto pozerá tie trendy alebo ak niekto je so mnou, tak je so mnou veľmi dlho a platí to pri jednom človeku, ktorý mi robí absolútne všetko, aj mi všetko režíruje. Takže je dôležité pre mňa súčasť tímu ostať myť mentálne bdelý, rozvíjať sa, sledovať trendy a čo je posledná vec, je veľká ľudskosť a lojalnosť. To je pre mňa jedna z najdôležitejších vecí, ktorá vo mne ostáva a to je ten ľudský faktor je number one. Keď hovoríš o tej ľudskosti, tak typicky si pod značkou predstavujeme niečo, že firma má logo, má niečo, ale minimálne od časov sociálnych sietí sú značkami často už ľudia, že niekto sa venuje nejakej problematike a začne sa s tou problematikou spájať osobne ho tvár. Niektorým ľuďom je to pomerne nepríjemné, ale zase typujem, že vo svete celkovo zábavného biznisu je to, že neoddeliteľná súčasť. Teší ťa to? Vadí ti to? Považuješ to za niečo, čo si sa naučil strpieť, alebo je to naopak niečo, čo si celkom vychutnávaš, že do toho môže dať seba úplne? To je výborná otázka. Ja si myslím, že byť tvárou nejakej značky, alebo už teda samého seba je... To je príjemné byť tvárou samého seba. Áno, tak veľmi pekne, ja som vlastne tvárou samého seba, hej. Veľmi človek dokáže v tejto rýchlej dobe sklznúť do toho, že využije produkt, alebo ide do produktu, ktorý nie je kredibilný. Ak by som robil veľa spoluprác alebo veľa vecí, ktoré mi nie sú prirodzené, alebo nie som autentický, tak si myslím, že už by som nepredával ten produkt, ktorý by mal tú zážitkovú formu, pretože s každým tým človekom potrebujem osobný kontakt, stretnúť sa, prečo prišiel, odkiaľ prišiel. Každý má milión povinností, ktoré má v práci a on aj napriek tomu sa zoberie, kúpi si ubytovanie, zoberie si auto, kúpi si lístka, ide za mnou. Takže je pre mňa veľmi dôležité a je pre mňa aj pre biznis ako taký mať dôveru v produkt. Ja si myslím, že je to pre mňa najdôležitejšia vec a to je aj také moje krédo, že nepúšťam sa do vecí, ktoré mi nie sú prirodzené, pretože ten finálny zákazník by to odhalil a ten finálny zákazník by mi dal aj pocítiť, že by neprišiel niekde. A to je pre mňa tá najdôležitejšia vec. Byť v očiach zákazníka najdôveryhodnejší v tom zmysle, že potrebujem, aby mal vo mne 100% dôveru. A 100% dôvera v týchto časoch, ktoré teraz máme, je, si myslím, jedna z najdôležitejších vecí, jednak ľudská, ktorá aj predáva. Čiže to budovanie osobnej značky o budovaní dôvery. Ja som si medzi tým vytiahol mobil, to nie, že by som sa začal nudiť, ale konečne pozriem na tie vaše otázky. Kto ešte neposlal, a naskenujte si QR kód, môžete sa pýtať. Ja dám 2 a potom tam začnem teda miešať aj tie od ľudí. Ak by si sa mohol vrátiť o 10 rokov do minulosti, ako by si dal radu? Produkovať viacej. Okrem kupovania bitcoinu, ale... Kúpili ste? Pred 10 rokmi, no kiež by. Čiže čo by si... Ja som predal pred týždňom, no tak... Dobre, produkoval by som viacej hudby. A vlastnej. Na to som trošku na seba naštvaný, že som to nerobil, lebo som sa venoval eventom viacej a to by som zmenil. Ale nikdy nie je neskoro. No a keby teraz zadným vchodom prišiel DJ EKG z budúcnosti o 10 rokov a išiel by ti dať nejakú radu, čo si myslíš, čo by bola tá rada? Produkuj viacej hudby. Stále to platí? Nezmenil si sa za tých 10 rokov? Nie. Určite dal by som si... Nemám nejakú radu. Teraz mám asi dovolím si povedať, že jedno z úžasných období a tu si dávam radu, že chcem produkovať viacej hudby vlastnej. No, tak... Zapojím teraz konečne aj vaše otázky. Táto, špeciálne také, ktoré sa prekryvajú s tými, ktoré som nestihol položiť, že tie sociálne siete, to sme len tak trošku šuchli, že áno, občas sú na základe toho trošku otravné requesty, ale či máš pocit, že
to teraz ťažšie, kvôli tomu, že treba poliezať nejakým tým algoritmom, alebo je to naopak ľahšie, špeciálne z pohľadu človeka, ktorý teraz začína. Napríklad, že cítiš, že konkurencii sa šplhá vyššie, ľahšie, ako sa to robilo tebe, lebo sa vie celkom dobre zvýrazniť cez sociálne siete? Myslím si, že hudba je o dosť častejšie, alebo v týchto dňoch veľmi náročná, pretože spôsob zábavy, ktorý sme mali niekedy ako taký ten diskotékový, a budem veľmi úprimný, prestáva trošku fungovať, pretože ľudia tým, že majú veľa stimulov, čo môžu robiť a čo vidia na internete, že ak vidíte nejaký festival alebo ak vidíte nejaký klub, ktorý je v zahraničí a vy to máte tu na obrazovke, tak si myslíte, že ten istý klub na Slovensku s nejakým istým rozpočtom by to mal mať, ale to samozrejme nie je možné. To znamená, že veľa z tých sociálnych sietí tých stimulov vidíme a samozrejme po tej korone sa ten hudobný biznis a tento rok je o to špeciálnejší, že sa veľmi zmenil. To znamená, ľuďom nestačí už ísť len zaplatiť niekde vstupné a prísť do nafajčenej miestnosti, je tam nejaké svetlo a zatancovať si. Ľudia chcú určitý typ storytellingu, ľudia chcú určitým spôsobom nejakého zaujímavého interpreta a preto sa častokrát, namiesto toho, aby išli 10 krát von, sa 4-5 krát viac rozhodnú, kam idú a chcú niečo, aby im ten promotér alebo ten klub viacej priniesol. To znamená, či už je to, ja neviem, lepšie obsvúčenie, lepší klub, nejaký iný spôsob zábavy, aby sa proste ten promotér o to staral. Čo ja akože celkom aj vítam, pretože to sortuje ľudí, ktorí naozaj chcú robiť 100% hudbu, ale je to samozrejme aj pre tých DJ-ov, ktorí teraz začínajú, je to veľmi náročnejšie, pretože už nestačí len hrať, postaviť sa, ale tých ľudí musíte presvedčiť, aby naozaj prišli do toho klubu a častokrát sa im niekedy nechce. Ja som tiež z tých, ktorí by boli radi, že o 10:00 doma, takže... Ale to je skôr tomu, vieš, tomu životnému rytmu, že keď človek stáva o 7:00 a je zvyknutý, tak sa mu ťažko potom, keď mu začnú o 11:00 klapkať oči. Tu píše Miro, začínajúci DJ, daj si pozor, lebo ešte si aj podobné meno vyberia a budú problémy. Okay. Ja jeho otázku trošku rozširím, ale týka sa vlastne toho, že či si vyberáš podniky, kde hrávať. Typujem, že ty už môžeš mať ten luxus, že áno, ale že kedy to možno tak nebolo, že však hral si v telocvični, kde... Hral som všade. Čiže... Hral som asi v každom okresnom meste na Slovensku. Čiže možno, že ako len takto rozšíriť ešte, že počas kariéry, kedy príde ten moment, kedy si môžeš povedať, že tu áno, tu nie a ako si vypýtať, že kde povieš, že toľko to som pýtal pred 3 rokmi a mám pocit, že už by som si mohol vypýtať viacej. To nie je len, že valorizácia, ale cítiš, že ti proste nejako narastol fanúšikovská základňa a podobne. Čiže ako vnímaš takýto ten progres počas kariéry, čiže aby si aj tomu mladiasovi poradil a potom ako to máš postupne teraz? Ja som pred 10-12 rokmi si povedal, že idem hrať, čo to dá a chcem to priniesť do každého kútu Slovenska, pretože samozrejme tá tanečná hudba sa vyvíjala a my sme tu mali v 90. rokoch nejaký zvuk tanečnej hudby, čo bolo vlastne techno. Potom prišiel vlastne taká mileniálna, eurotransová, potom prišla vlastne silná vlna hip-hopu a na konci mileniálnych hitov vznikol štýl, ktorý sa volá EDM. Sú toho festivaly ako Tomorrowland alebo Ultra na Miami. A vtedy bol strašne veľký boom, a to znamená, dalo sa hrať všade. Dnes je to trošičku aj inak, že nie každý klub sa dá naplniť, alebo nie každý klub napríklad je aj dobrý na sociálnych sieťach a mal by trošku zabrať. Takže dnes už to nie je také, že môžem si vyberať, ale dnes si vyberám podľa toho, aký je naozaj, koľko ľudí chodí do toho klubu, ako sa ten majiteľ o nich stará, ako má sociálne siete, akú má napríklad tú kredibilitu, tú dôveru. Takže podľa toho si to vyberám a... Ja len rýchlo poručím, že tento klub vyzerá, že sem chodí dosť veľa ľudí a zatiaľ sa o nás dobre starajú. Áno, to vyzerá super. A my už sme sa rozprávali, že či sa to nedá hrať, no tak neviem. No a teraz môžeš dokončiť. Takže čo by som poradil, s každým majiteľom sa dá dohodnúť, s každým majiteľom sa dá sadnúť a s každým majiteľom, každý sme raz začínali a to isté aj ja, že som nehral pre 1000 ľudí, ale bolo ich 10, 15, 20 a potom zase 5. Ale s každým majiteľom si myslím, že ktorý je veľmi rozumný, sa dá porozprávať, že si človek chce zahrať a v dnešnej dobe platí jedna vec.
samozrejme, aký ste človek, ako viete hrať a koľko ľudí dokážete pritiahnuť a koľko ľudí dokážete udržať na parkete, to sa nezmenilo a to sa nezmení a môžu prísť hociaké technológie, či spustíte, ja neviem, jukebox alebo AI, možno nás vymení, to nás nevymení. Stále je to, že DJ je ľudská bytosť a emócie budú vždy na prvom mieste. Takže vždy je to o tom, ako sa ten DJ k tomu, samozrejme, k tomu majiteľovi správa a je naozaj pravda, že dnes už teda nie je veľa spôsobov, z akých si vyberať, ale ak si vyberať, tak si vyberáme zo slušných ľudí, slušných podnikov, kde naozaj tie všetky atribúty, ktoré som teraz vymenoval, platia a ľudia tam veľmi radi chodia. Aj sa ti teraz stane, že povieš si sumu, on povie, že to je moc veľa a ty povieš, že... Vieš čo, v tomto ja som veľmi taký ľudomil, že ja sa radšej opýtam a to som sa naučil z veľa iných odvetví, že ja sa snažím majiteľovi povedať, že poďme niečo vybudovať spolu. A keď ten človek sa na tom podieľa a vidí od toho interpreta, že aj on má o to záujem, že to len nie je o tom, že ja prídem, pozdravím, dobrý deň, dám USBčko, odchádzam preč a vzadu v backstage si povieme, no dobráško, tak dneska je to za toľko a za toľko. Ja v tom vidím niečo viac. Ja stále v tom vidím, že ľudia očakávajú zážitok, ľudia chcú stále individuálny prístup, ako sa ja ku ním správam a chcem priniesť s majiteľom niečo iné, iný pohľad, aby si aj ten človek povedal, že OK, idem na neho, pretože viem, že dostanem istý druh nejakého zážitku. To znamená, ak idete do nejakej špičkovej reštaurácie, do ktorej sa tešíte pol roka, že si na neho šetríte peniaze a idete tam na, ja neviem, na super steak a sushi, tak takisto to pretavujem aj do hudby a je to v úplne iných sférach, že robte ľudia niečo od vás očakávajú a dajte im dvakrát viac. A toto sa snažíme aj s majiteľmi tak povedať, že OK, tak možno, že teraz nezarobíme, lebo budeme budovať niečo, nejaké lepšie svetla, lepší zvuk alebo nejaké lepšie stimuly, a o rok to doženieme a pomôžeme si obidvaja. Takže pre mňa je šerovanie myšlienok a šerovanie vecí je, myslím si, že pre našu budúcnosť veľmi dôležitá vec. Bude jedna softball question. Prečo meno DJ EKG? EK chápem, ale čo to G? Ekologický gangster? Áno, presne. Ecker, som priezviskom, 12 rokoch mi našli arytmiu srdca. A bol som na EKG a vždycky, keď som hral, tak každý by povedal, že tam skáčem, aký by do mňa elektrika, EKG som mal, tak to tak veľmi prirodzene vzniklo. A páči sa mi, že mi tak úplne nechcene nahrávaš na otázky, lebo jedna vec, ktorú ja ako človek, ktorý robí pomerne často verejné prednášky a tak extrémne závidím hudobníkom, že keď ja rozprávam o fyzike a podobne, tak to sú také... Nikto tam nezačne poskakovať, že to je proste že enormný zážitok a že evidentne proste tá hudba má schopnosť energetizovať ľudí. To je to, čo ťa asi na tom tak enormne baví. Áno. Čo by si poradil hlavne tým mladým ľuďom, ktorí sú tu a idú rozbiehať nejaké komunity, podniky a tak ďalej, ako energetizovať ľudí v oblastiach, ktoré nemajú úplne takú prirodzenú tendenciu energetizovať? Veľmi dôležité je pri prvých stretnutiach, ja som napríklad taký, že nerad o sebe rozprávam. To som fakt, že pokiaľ sa ma niekto opýta... Môžeš rozprávať o nejakom hypotetickom DJ-ovi Mirovi. To bude tento z publika, ktorý písal. V prvom rade je pre mňa, ako keď vybudovať komunitu, alebo teda produkt dobrý, je dvakrát viac byť ticho a dvakrát počúvať, pretože ľudia vám sami povedia, čo chcú, čo cítia a čo je lepšie napraviť, spraviť, inovovať. To je pre mňa veľmi dôležité. A je to beh na veľmi dlhé trate. Je to obrovská vec. A netreba pri prvom páde alebo pri prvom neúspechu si myslieť, že to nie je ono, ak ste o svojom produkte presvedčení a príde prvý pád, že vám nepríde, ja neviem, na nejaký event, alebo neviem koľko, že pár ľudí, je to v poriadku, pretože možno, že ste niečo zanedbali, čo bol nejaký externý faktor. Ale ak to naozaj podchytíte a veríte tomu, čo robíte, teda ja som tomu dôveroval od začiatku a vedel som, že možno z tých 10 ľudí sa dá zrazu robiť 3000, tak som bol o tom hlboko presvedčený. A vždycky som načúval a
ja, čo som mal takú akože veľkú skúsenosť, každý v našom okolí je taký akože vodca svorky a pre mňa bolo veľmi dôležité sa na týchto lídrov fokusovať. Ja napríklad mám takú vlastnosť, že ja si pamätám pesničky, mne postavíš 1000 ľudí a si 1000 ľudí pamätám, čo sa im páči. Ty mi keď niečo teraz povieš, teraz stretneme sa o 10 rokov, budem vedieť. A v našom svete fungujú lídri vo svorkách, ktorí sú takí opinion lídri, ktorí vedia, že ty keď povedia, vstaneme, ideme na party, tak zoberú 10-12 ľudí. A nie, že by som to nejako robil, že prepracovanie, robil som to veľmi nezišne. Ja som sa na týchto ľudí veľmi fokusoval, lebo som vedel, že sú takí opinion lídri a s nimi som sa rozprával, pretože som vedel, že jeden tam je možno, že v tej partii menej ukecaný, jeden sa nehambí, ale vždycky to tomu jednému človeku povedia. A ten mi to potom vždycky naložil, odkiaľ prídu, čo sa im páči, neviem čo. A toto som počúval. A takto som si budoval komunitu a vedel som, že ten jeden človek dokáže presvedčiť 12-13 ľudí a povedal som mu, Bráško, tak vy ste minule boli skvelí, strašne ste sa dobre smiali, alebo neviem čo. Tak zober 12 ľudí, bude to pre mňa skvelé, tu máš stôl, prídite. Zobral ich 20, lebo sa mu to páčilo. Takže pre mňa je toto dôležité, sledovať, ako sa ľudia správajú vo svojich komunitách a tie komunity sťahovať a naopak ich potom prepájať. Takže toto je pre mňa jedna taká úžasná hudobná skúsenosť, alebo teda ľudská skúsenosť, ktorá bola pre mňa veľmi dôležitá. Takto som dokázal prepájať tých ľudí. A potom som vedel, že keď som tomu vodcovi tej komunity zahral, ja neviem, Chemical Brothers, tak on zahral Chemical Brothers. Takže už som vedel, že prídu znova a prišli ďalší a ďalší. Takže napríklad takýmto spôsobom som ja prepájal hudobné komunity, napríklad. No, bohužiaľ, to vyzerá tak, že sa náš čas naplnil a budete si musieť počkať na kávu ešte pol hodinku. To bol chyták. Ako by som zhrnul túto našu diskusiu? Asi sa dá povedať, že síce na pódium stojíš sám, ale aj tak je to celé o budovaní medziľudských vzťahov. Takže ak si z tohto má človek zobrať jedno ponaučenie, takže či už sú to tvoji spolupracovníci, tvoji fanúšikovia a podobne, nedá sa to robiť bez toho. Dobre som to zhrnul? Vedator, prosím, potlesk. A DJ EKG.